Elektromobily sú podľa výrobcov aut v súčasnosti hlavnou výzvou automobilového priemyslu. Aj na bratislavskom autosalóne, ktorý sa začal v hlavnom meste, budili autá na elektrický pohon veľký záujem. V budúcnosti porastie cena nafty i benzínu podobne ako nároky na ekológiu. To sú hlavné argumenty, prečo sa automobilky okrem výroby hybridov, teda aut, ktoré majú súčasne spaľovací a elektrický motor, púšťajú aj do výroby aut čisto na elektrický pohon. Z technického hľadiska ešte zostáva problém racionálnej výroby batérií. Tie batérie dnes majú svoj výkon, ale je to predsa len veľká váha. Napríklad tento elektromobil má na jedno nabitie dojazd 150 km a maximálnu rýchlosť 130 km za hodinu. Čo je fantastické, sú náklady naň. Prevádzkové náklady tohto vozidla na 100 km dosahujú iba 1,5 euro. Na Slovensku sa zatiaľ predalo asi 15 elektromobilov a pravdepodobne to ani v blízkej budúcnosti lepšie nebude. Dôvodom je najmä cena. Takýto elektromobil vás vyjde na 30 000 eur bez DPH. Problémom je aj to, že batéria auta sa nabíja 6 hodín a na Slovensku neexistuje sieť nabíjacích staníc. Musíte zastať nabiť vozidlo, krátky dojazd, pre dlhšie trasy vlastne je to nevýhoda. Okrem elektromobilov a masovo rozšírených značiek aut, pútali na autosalóne pozornosť aj exkluzívne a športové vozidlá. Vystavuje 38 automobilových značiek, tohto roku však Bratislavu vynechala napríklad Škodovka, aktuálna jednotka na slovenskom trhu. Na návštevníkov čakajú okrem aut aj luxusné doplnky zo sveta boháčov, motorky, jachty, ale aj lietadlá, ďalej crash testy či možnosť zvoliť si z prítomných krásnych žien Miss Autosalón. Ten na výstavisku Incheba potrvá do nedele. Rado Igas, televízia Markíza.